Hosťom najbližšieho Na telo plus bude nový minister vnútra Ivan Šimko. Opýtame sa ho na kritiku vyšetrovania kauz zo strany Smeru, na to, čo hovorí na konšpirácie, že blížiace sa voľby budú zmanipulované, ale aj na to, ako vníma ako bývalý minister Mikuláša Dzurindu kauzu Gorila. Na telo plus. Naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.